Územný plán mesta Topolčany je strategický dokument a určuje rozmiestnenie jednotlivých funkcií na území mesta Topolčany. Zároveň slúži potom stavebnému úradu pri povoľovaní stavieb, konkrétne u nás v meste Topolčanoch a v katastri Malé a Veľké Bedzany. O tom, ako bude vyzerať územný plán v meste, rozhodujú 3 základné kľúčové subjekty. Je to mestské zastupiteľstvo, ktoré má finálne slovo. Poslanci hlasovaním schvaľujú zadanie aj samotný návrh územného plánu. Bez ich súhlasu sa dokument vlastne nestane záväzným nariadením. Potom je to odborne spôsobilá osoba, spracovateľ územného plánu, ktorým je architekt alebo urbanista, ktorý na základe zmluvy s mestom Topolčany v našom prípade reálne vypracuje dokument podľa technických noriem a legislatívy. Potom sú to orgány štátnej správy a dotknuté subjekty, a to sú rôzne ministerstvá, okresné úrady, hygiena, hasiči napríklad a mnoho iných organizácií, ktoré vydávajú k tomuto územnému plánu záväzné stanoviská. Občania môžu vstúpiť do pripomienkovania územného plánu práve teraz. Môžu podávať svoje pripomienky, podnety v lehote do 11. marca tohto roku. Stanoviská občanov sú dôležité, vyhodnotíme ich a tie pripomienky, ktoré budú relevantné, v súlade s nadradenou dokumentáciou a v súlade s právnymi predpismi vyhodnotíme, zapracujeme do návrhu zmien a doplnkov územného plánu. Široká verejnosť môže svoje pripomienky podávať písomne, buď priamo do podateľne úradu, mailovou poštou alebo osobne na našom odbore výstavby alebo telefonicky na telefónnom čísle 038 5340 237. Územný plán sa vo všeobecnosti aktualizuje pravidelne každé 4 roky, to je povinnosť zo zákona, ale podľa potreby aj skôr. Áno, územný plán je záväzný dokument, je to strategický dokument, vyhlasuje sa jeho záväzná časť všeobecne záväzným nariadením a rešpektovať ho musí jak mesto, developeri, vlastne všetci občania na území mesta a v katastri Malé a Veľké Bedzany. Čiže každý, kto chce stavať nejakú stavbu, musí byť v súlade s územným plánom a jeho záväznou časťou. Zmeny do územného plánu sme zaraďovali podľa podnetov, ktoré sme zbierali v rámci prípravných prác počas rokov 2024 a 2025. Najčastejšie sa tieto podnety týkali zmeny existujúcej funkcie v územnom pláne navrhovanej na zmenu bývania. Týka sa to pri vstupe do Topolčian na ulici Štumerovej, je to plocha na občiansku vybavenosť a bývanie pri novom cintoríne. Potom je to areál Dekodomu, areál bývalého závodu Elektrokarbon, plocha bývania na rodinné domy nad poľnohospodárskym družstvom vo Veľkých Bedzanoch. Ďalšie zmeny, ktorými sa zaoberá územný plán zmeny a doplnky číslo 7, je návrh nových trás cyklo, ktoré sú verejnoprospešnými stavbami, vrátane cyklotrasy do Solčian, cyklotrasy magistrály, ktorá bude prepájať Topolčany s obcov Vyčapy Opatovce. Potom je to plocha futbalového štadiónu, kde časť od ulice Adamiho je vyčlenená a zmena funkčného využitia určená aj na bývanie. Upresňujeme spôsob oplotenia, čiže zostáva priehľadné oplotenie výšky 1,80 m smerom do ulice a oplotenie medzi susednými pozemkami, výška zostáva 2 metre, pričom môže byť aj plné oplotenie.